Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa hernému frameworku Phaser 3. Pri práci využívame časopis Svet Phaseru číslo 91. Zaujíma nás vývojársky log, ktorý je súčasťou tohto časopisu. Tak si ten vývojársky log otvoríme a vidíme tu správu o tom, že sa pracovalo na vstupnom manažeri a máme tu demo s kartami. Je to graficky nádherný príklad. Klikneme na ten obrázok, čím sa dostaneme do editoru Labs pre Phaser. Tu by sme si mohli ukázať, ako to funguje, ale nechám to až na dobu, keď si to sami vytvoríme. Klikneme na editovať príklad a otvoríme si náš editor Visual Studio Code. Budeme upravovať program z minulej lekcie. Riadok 1, kde importujeme Phaser, samozrejme necháme. V konfigurácii môžeme napevno nastaviť, že chceme Phaser WebGL, ale necháme Phaser Auto. Zmeníme šírku dokumentu na 1024 pixelov. Výšku necháme 600 a zmeníme farbu pozadia toho plátna. A zmeníme ju na 16-kovú hodnotu FAFA. To mi pripomína bývalé heslo na Wi-Fi na škole. Uložíme to. Spustíme si webpack a light server. npm start. Vidíme, ako sa zmenila tá farba. Zmeníme tú šírku toho elementu div na 1024. Uložíme scénu, necháme tak, ako je, s dvomi preddefinovanými metódami prednahrávanie a vytvor. Scéna to je objekt, do ktorého píšeme logiku našej hry. Vytvoríme si inštanciu hry Phaseru s danou konfiguráciou a prvá zmena nastane vo funkcii prednahrávania. Potrebujeme 54 kariet. Keby sme použili tento spôsob, ako máme tu, by sme museli 54 razy pod seba napísať nahrávanie obrázku, čo by samozrejme bolo veľmi neefektívne, preto využijeme metódu Atlas. Viac sa o nej dozvieme v dokumentácii. A pozrieme si nahrávač. Loader je zodpovedný za nahrávanie externých asetov do cache pre Phaser, do vyrovnávacej pamäti. Vo verzii Phaser 2 tento nahrávač bol globálny, bol vlastnený hrou. Vo V3 má každá scéna vlastný nahrávač. No a môžeme nahrávať takéto typy a nás zaujíma tento typ Atlas JSON. Keď si pozrieme príklady, tak keď použijeme na nahrávanie tú metódu Atlas, tak nahrávame textúru. Na začiatku bude kľúč, čiže meno, pod akým budeme v našom skripte potom pracovať s tým, čo nahráme. Tu máme, aké adresy nahráme tú textúru a potom JSON, ktorý určuje, aká je štruktúra tej textúry. Otvoríme si Labs Phaser IO na ďalšej záložke. V
Skopírujeme si adresu pre textúru a pridáme ju nakoniec. Tu máme tú textúru. Máme tu 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 krát 5 je 55, minus 1, 54 obrázkov. 52 kariet normálnych, jedného žolíka a pohľad zo zadu. Tento obrázok si stiahneme. Uložiť obrázok ako. A uložím ho do priečinku fázerko, do priečinku asety a vytvorím tu ešte nový priečinok menom Atlas. A do neho tie karty uložím. Potrebujem ešte aj ten popis, ten JSON, takže skopírujem si adresu pre JSON a tu zmením tú adresu nasledovne. Enter. A máme tu JSON. Ja používam rozšírenie, aby som mal peknejší pohľad na ten JSON. Takto vyzerá surová verzia a takto už prasovaná verzia. Meno toho rozšírenia je JSON formátovač. To mi umožňuje prehľadnejší pohľad na ten súbor JSON. Vidím, že ten objekt JSON má vlastnosť frames podľa jednotlivých kariet. Každá karta tu má svoje meno, súradnice x-ové, y-ové, šírku a výšku. A ešte aj pivot. To znamená, že odkiaľ sa bude brať súradnica, keď budeme tie jednotlivé karty umiestňovať na plátno. Bude sa brať zo stredu. Práve tlačítko uložiť ako a uložím to do toho priečinku Atlas. Zmeníme tú funkciu prednahrávania. Tak nahráme si Atlas. Použijeme metódu Atlas. Ako kľúč dáme slovo karty a budeme teraz nahrávať asety z priečinku Atlas. Najskôr nahráme tú textúru a potom nahráme aj JSON. Priečinok Assets, priečinok Atlas a karty JSON. Tým sme získali do vyrovnávacej pamäte jednak textúru a jednak JSON. Teraz ide metóda vytvorenia. Twins môžeme dať preč a aj nahrávanie obrázku. Získame prístup tej textúre. Opäť si môžeme pozrieť dokumentáciu. Tento raz dokumentáciu pre textúry. Pozrieme si manažer pre textúry. Žiadosť pre textúru je nasledovná. Získame inštanciu objektu, textúrového objektu pre Phaser. Ak vytvoríme si prevennú, môžeme ju nazvať snímky, do ktorej si uložíme tú textúru pomocou metódy get. No a tu využijeme ten kľúč karty. Môžeme si ten objekt zobraziť v konzole.
otvoríme si konzolu. Máme tu textúru. Vidíme, že ten objekt obsahuje vlastnosť snímky. A tu vidíme krížovú dvojku. A tu je to celé pole. 54 obrázkov. Tu máme žolík. No a ako sa dostaneme iba k tomu polu, na to využijeme metódu získaj mená snímky. Získaj mená snímky. Uložíme a pozrieme si, čo dostaneme teraz. Máme pole s 54 prvkami. Začína to s tým pohľadom zozadu a potom krížová desiatka, krížová dvojka, trojka, štvorka. Teraz ideme umiestňovať tie jednotlivé obrázky na platno. Počiatočnú polohu si zvolíme 0. 0. 150 riadok bude 0, 0. Zobrazíme si 64 kariet. Lepšie by bolo dať 54, toľko máme jednotlivých druhov. Takže ja ich dám len 54. V tomto cykle budeme už známym spôsobom pridávať na platno sprajty. Takže dostaneme tie obrázky z vyrovnávacej pamäte na platno. Najskôr sa dajú súradnice XY a potom meno obrázku. A na to využijeme funkciu PIC. Je to matematická funkcia. Matematický menný priestor obsahuje veľký počet matematických funkcií a konštant. Môžeme použiť konštantu menom π2. To je vlastne, keď to dáme v radiánoch, uhol zodpovedajúci 360 stupňom. A nás zaujíma tento náhodný generátor dat. Je to trieda. A nás zaujíma táto metóda PIC. Dostaneme sa do toho matematického menného priestoru. Využijeme triedu na generovanie náhodných dát a metódu PIC. Do tej metódy zadáme pole, s ktorým bude tá metóda PIC pracovať, polom snímky. Konzolu dáme preč. Zatiaľ tam nedáme túto metódu nastav interaktívne. Táto metóda nám umožňuje, aby tie karty reagovali na akcie, na udalosti. Každú tú kartu potom posunieme v smere osy X o 4 pixely a takisto ju posunieme o 4 pixely aj v smere osy Y. Uložíme a ideme sa na to pozrieť. Keď sa nám objavuje takýto symbol, to znamená, že Phaser nezískal prístup k obrázku. To znamená, že sme museli niekde urobiť chybu. Zabudol som tu dať kľúč. Kľúčom sú karty. No a už tu máme 54 kariet. Zmeníme ich na interaktívne. Toto samé nestačí. Musíme ešte pridať aj ovládač udalosti. Pozrieme si dokumentáciu. Tu máme vstupný manažer.
interaktivitu asi ktorému objektu hry pridávame tak, že zavoláme túto metódu. Tu pridávame interaktivitu k spriteu textúra. No a keď pridáme tú interaktivitu k hernému objektu, tak jeho vlastnosť input bude nastavená na inštanciu interaktívneho objektu. No a potom môžeme k udalosti pomocou metódy on priradiť ovládač udalosti. Tak ideme na priradenie ovládača udalosti. Takže this input udalosti metóda on a zaujíma nás udalosť kliknutia na klasickom počítači a malo by to fungovať aj na ťuknutie na dotykovej obrazovke. Teraz pridáme ten ovládač, čo je vlastne callback, a ten ovládač automaticky dostáva tú udalosť. Ten ovládač aj definujeme ako anonymnú funkciu. No a naskôr si len vytlačíme do konzoly ten objekt udalosť. Takže klikneme na červené ESO. Máme tu udalosť. Udalosť kliknutia. No a nás zaujíma táto vlastnosť. Herný objekt. Vidíme, že dokážeme zistiť, na čo bolo kliknuté. Na srdcové ESO. No a ešte je tu dôležitá jedna vec. Keď v metóde používame ďalšiu funkciu, tak vtedy strácame kontext. Strácame to, na čo ukazuje this. Ešte si dáme do konzoly, na čo ukazuje v tom ovládači udalosti this. Máme tu žolíka. Vidíme, že ukazuje na odosielateľa udalosti. My chceme, aby to this ukazovalo na scénu. No a ako získame späť ten kontext this, tak aby ukazoval na našu scénu. Dá sa to urobiť tak, že si vytvoríme novú premennú, ktorú ju nazvali podtržník this, niekedy sa volá self, na mene nezáleží, a uložíme do nej to this. Pretože v JavaScripte sa hodnota pre this určuje nie pri definícii funkcie, ale až pri jej volaní. No a tu sa táto funkcia volá ako ohľadač udalosti, takže this ukazuje, ako sme videli, na ten odosielateľ udalosti. Takto zabezpečíme, aby sme mohli pracovať aj vo vnútri tej funkcie scénou, pretože twins je vlastnosť scény. Musíme si najskôr zistiť, či ten herný objekt pre udalosť vôbec existuje, pretože nemusí vždy existovať. Napríklad, keď klikneme niekde mimo karty, tak vtedy neexistuje. Môžeme si to aj ukázať. Dáme vytlačiť do konzoly udalosť a jej vlastnosť herný objekt. Uložíme, kliknem mimo karty, vidíme, že herný objekt je nedefinovaný. Kliknem niekde na kartu a získame herný objekt. Klikol som na kartu, krížovú deviatku. Môžeme to dať teda preč, takže a klikneme na nejakú kartu, využijeme to this,
s podtržítkom, ktoré ukazuje na scénu. No a zaujíma nás tá Twins animácia. V minulej lekcii sme tú Twins animáciu vytvárali iba pre jednu vlastnosť, pre Y-ovú. Teraz to budeme vytvárať pre dve vlastnosti. Tak tá syntax sa trocha zmení, ale vychádza to z tej pôvodnej syntaxe. Takže tá tam budeme mať vo vnútri objekt. Musíme získať cieľ alebo ciele, s ktorým bude tá animácia Twins pracovať. Bude pracovať s tou kartou, na ktorú klikneme a k nej získame prístup cez udalosť herný objekt. No a čo budeme s tou kartou robiť? Najskôr budeme sledovať vlastnosť X, čiže stĺpec. No a budeme meniť ten stĺpec, až pokiaľ nedosiahne hodnotu 1100, a budeme to meniť počas 1,5 sekundy. Čas sa tu udáva v milisekundách. No a spôsob pohybu použijeme ten pohyb známy z minulej lekcie. Zatiaľ zanecháme iba takto, uložíme a teraz klikneme na nejakú kartu. Tá karta sa začne pohybovať. Veľké šťastie, našli sme hneď Jolika. Môžeme tu dávať rýchlo za sebou. Nádhera. Tu vidíme silu toho herného frameworku menom Phaser. Na pár riadkoch kódu sme získali takýto nádherný grafický efekt. No a teraz ideme ešte animovať aj podľa riadku, takže budeme sledovať ďalšiu hodnotu. Y to je riadok. Chceme dostať to Y na hodnotu 500. Tu bude tá animácia prebiehať rýchlejšie. Za pol sekundy a zmeníme aj spôsob tej animácie. Použijeme odrážajúcu sa animáciu. Zatiaľ to necháme takto, potom to ešte zmeníme trochu, uložíme. A vidíme, ako sa to odráža. A teraz použijeme odloženie tej animácie. Že nepôjde to hneď, ale až o 150 milisekúnd. Uložíme a vidíme, že najskôr sa tá karta pohybuje len v smere osy X a až potom sa začne odrážať od spodu. Opäť máme šťastie žolíka. Aby to bolo ešte lepšie viditeľné, zmeníme tie časy. Tak toto dáme najmä tomu na 5,5 sekundy a to odrážanie dáme až po 3,5 sekunde.
Takže vidíme pomalý pohyb a to odrážanie až úplne na konci. Takže zmeníme to na 1,5 sekundy. Takže myslím, že malo byť jasné, čo tie jednotlivé vlastnosti znamenajú. Nádhera. Vrátime to späť na tie pôvodné hodnoty. 150 a tu sme mali 1500. Je ešte aj druhý spôsob, ako sa vysporiadať s týmto problémom pred TIS. Obyčajné funkcie TIS určujú pri volaní. Nie pri definícii, pri volaní. Existuje funkcia, kde to funguje opačne. TIS sa určuje už pri definícii. No a tá funkcia sa volá šipková funkcia. Takže keď sa TIS určuje už pri definícii, to znamená, že tú hodnotu TIS berie zo svojho okolia a jeho okolím pre túto funkciu je toto TIS. A toto TIS ukazuje na scénu. Tak môžeme si vyskúšať, či sa niečo zmenilo. Len tá už tu nepotrebujeme. Môžeme pracovať s normálnym TIS. Uložíme a uvidíme, či to funguje. Funguje to. Tak to je rozdiel medzi šipkovou funkciou a normálnou funkciou. Pri šipkovej sa to TIS určuje už pri definícii. Na rozdiel od normálnej funkcie, kde sa hodnota TIS určuje až pri volaní. My ešte pridáme kamery. Vlastnosť kamery. Pridáme hlavnú kameru. Nastavíme jej veľkosť. ...511... ...299. Uložíme. A vidíme, že teraz nezabera tá kamera celú oblasť, ale iba časť. Aby sme si to vyraznili, tak nastavíme aj zoom a pozadie a farbu pozadia. Tak najskôr nastavíme farbu pozadia. A nastavíme ju na 1. Tak toto je oblasť pre tú hlavnú kameru. Len teraz vidíme, že tie karty sú pomerne veľké, tak zmeníme ešte zoom, priblíženie. A zoom nastavíme na 0,5. Keď reťazíme tie metódy, tak to môžeme pre prehľadnosť písať takto pod seba. Takže pridáme ďalšiu metódu. Nastav zoom. Stavíme ho na 0,5. A vidíme, že je to zmenšené. Tu sme videli pohľad na tú kartu zo zadu. Pridáme ďalšie tri kamery. Ideme použiť multikurzor. Tak si tu vytvoríme miesto pre tri kamery. Tlačíme Alt, Command a šipku dole. Máme kurzor cez tri riadky. This. Kamery a pridáme
novú kameru na súradniciach 513, to je stĺpec, riadok, šírka, výška. Nastavíme zoom. Zoom nastavíme na 0,5. A nastavíme farbu pozadia. Bude to reťazec. A dajme tomu červená farba je FF 0000. Pomeníme tie hodnoty samozrejme, aby to neboli rovnaké kamery, a premiesníme ich. Šírka výška bude všade rovnaká, ale pomeníme túto stĺpec a riadok, to bude kamera, ktorá bude ľava dolná, a toto bude kamera pravá dolná. Pomeníme im pozadia, takže toto je červené. Tuto môžem dať zelené. Je to systém red, green, blue. Prvé dve čísla určujú červenú farbu, druhé zelenú a posledné dve modrú. Použijem maximálnu hodnotu pre modrú, čo je FF. A tu navyše pridám ešte aj rotáciu. Tá rotácia sa určuje v radiánoch. Takže rotácia o 180 stupňov je pi a o 360 stupňov je 2pi. Pi to je približne 3,14. Takže keď použijeme 0,8, keď pi je 3,14, tak toto je taká štvrtina zo 180. Uložíme a máme tu 4 kamery. Je tam nejaká chyba, nefunguje mi interaktivita, klikanie, takže pozrieme si konzolu, aká je tu chyba. Máme tu his, pravdepodobne miesto his. To som vymazal nejakým spôsobom to uložiť. Nádhera. Tak málo riadkov kódu a taký nádherný grafický efekt. Môžem klikať samozrejme na kartu pre ľubovoľnú kameru. Končím túto veľmi zaujímavú lekciu, kde sme sa naučili pracovať s textúrou.